starého lesa. Dnes je sobota 20. decembra. Ja som si vyšiel, od 8. som tu. Mám vyvezené obidva rúty a uvidíme, či sa podarí volačo. Sused vedľa mňa už chytil niečo, dvoch kaprov, tak uvidíme. Je perfektné počasie. Hlavne nefúka vietor. Priatelia, tak ja to na dnes balím. Nemal som ani tuk, je po 11. hodine, ale aspoň som otestoval nové oblečenie, aj topánky z Temu.